Pamätáš, ako vystrajila všelijaké žartíky? No. Nikdy som si nebol istý, čo myslí vážne. No. Ten teda nemal chybu. O kom hovoríte? O tvojom dedovi, Jožkovom otcovi. Skoro vôbec si na ňo nepamätám. Bola si ešte malá, keď zomrel. Ale za to si spomínam na jeho sestru. Teta Marta. Stará dievka, ktorá bývala niekde ďaleko. Jozefko, naozaj, veď Martuška. Luizička, ale ty máš veľmi dobrú pamäť. Veď my sme ju až tak často nenavštevovali. Ale veď s ňou vždy bývala zábava, dávala nám cukríky. Ona sa nikdy nikoho nenašla? Myslím, že nie. Ale raz, keď sme boli u nej na návšteve, tak sme tam stretli takého chlapíka v uniforme. To nebol jej priateľ? V uniforme? Počkaj. Ja, ty myslíš Gejzu? Ja, ale Gejza nebol jej priateľ, to bol vzdialený bratranec, čo slúžil v armáde. No, Tutoky, Patoky nejak tak sa volal. Tutoky, Patoky, Gejza, Patkolo. Patkolo. Patkolo, no, úplne som na ňo zabudol. No. Dopíš ho tam. Sem. Patkolo. Lo. Vy robíte rodinný rodokmeň? To je výborný nápad. Ahojte. Sami, poď sa pozrieť, čo robí babka s detkom. Vzniká tu rodokmeň našej rodiny. Hej, vie to robia pre mňa. Prečo? Zaujímajú ťa tvoje korene? Nie, čo si, to je napriek na diepis. Inak už ste našli tie mená, čo nám chýbali. Dostal by som menej bodov. Áno, dopísali sme Gejzu a je tak, to vybavené. Hotovo. Pecka. Inak potom už dnes by som vás poprosil, aby ste to napísali na čisto, lebo sa to zajtra už odobstáva. No jasné, Samko. Ďakujem. Teda Samo. Čo? No vôbec sa mi nepáči, že takto babku s detkom zneužíváš. Ja, že ich zneužívam? Vy to oni na tom trvali. Prakticky ma prosili, aby mi tú úlohu mohli spraviť. A pozri, rozhodli sa to spraviť až 5 generácií dozadu. No. A pozri, ako ich to baví, však?